Pýtate sa, čo znamená, ak vám agentúra ponúkne službu kompletný digitálny marketing? V Basta Digital sa pri realizácii všetkých služieb, ako je napríklad SEO, platené kampane alebo e-mailový marketing, zameriavame na dosahovanie merateľných výkonnostných cieľov, ktoré vychádzajú z biznisových cieľov klienta. Výkonnostný prístup k digitálnemu marketingu realizujeme aj pri spolupráci so spoločnosťou Baliarne obchodu Poprad, ktorá nás oslovila ešte v roku 2015, v dobe, keď spustili svoj prvý e-shop Popradské.sk. Naša firma Baliarne obchodu Poprad si dlhoročne udržiava pozíciu najväčšieho domáceho dodávateľa kávy a čaju na slovenskom trhu. Naše portfólio zahŕňa obľúbené značky ako Popradská káva, Popradský čaj a Mistral Tea. V roku 2018 sme na trh vstúpili aj so značkou Mistral Selection, pod ktorou vyrábame prémiové kávy a čaje pre horeka segment. E-shop Popradské.sk sme sa rozhodli spustiť v januári 2015 ako ďalší predajný kanál pre naše produkty. V danom období ešte nebolo štandardom, že výrobcovia kávy a čaj disponovali vlastným e-shopom a spoliehali sa predovšetkým na rozvoj obchodných vzťahov s retailovými sieťami. Takže sa vtedy jednalo o pomerne inovatívny prístup, vďaka ktorému si dokážeme udržiavať náskok pred konkurenciou aj dnes. V úvode spolupráce s Baliarne obchodu Poprad sme sa venovali optimalizácii pre vyhľadávače. Dodnes si e-shop Popradské.sk konzistentne udržiava prvé pozície v Google na všeobecné a vysokokonkurenčné kľúčové slová, ktoré súvisia s najpredávanejšími produktami Baliarne obchodu Poprad, ako je napríklad zrnková káva, dekofeinovaná káva, čierny alebo zelený čaj. Z dlhodobého hľadiska sme potrebovali získavať na web návštevnosť, ktorá sa nachádza aj na vrchnej časti nákupného lievika. Netežiť iba z nízko visiaceho ovocia v podobe zákazníkov, ktorí chcú nakúpiť práve v tomto momente. Ale naopak, osloviť nových potenciálnych zákazníkov. Basta Digital sa preto v SEO aktivitách preorientovala na tvorbu obsahu o káve a čaji s vysokou hľadanosťou. Táto stratégia nám priniesla medziročný nárast v organickej návštevnosti webu o 200%. Zároveň nám organická návštevnosť priniesla v roku 2019 o 80% viac tržieb v porovnaní s rokom 2018. Hľadiť SEO však nestačí, ak chcete, aby rástli tržby vášho e-shopu. Preto sme Popradské.sk navrhli testovanie s hodnotou výšky objednávky, po ktorej dosiahnutí má zákazník dopravu zadarmo. S testovaním sme začali ešte v roku 2017 a trvá dodnes. Vďaka navyšovaniu hodnoty objednávky s dopravou zadarmo sa nám podarilo postupne zvyšovať priemernú hodnotu transakcií na e-shope. Počas 2 rokov sa nám podarilo zvýšiť priemernú hodnotu transakcie až o 54%. Ďalšou oblasťou, ktorú sme potrebovali optimalizovať na e-shope Popradské.sk, bola retencia zákazníkov, alebo inak povedané, doba medzi prvým a druhým nákupom a medzi opakovanými nákupmi. Z prvej analýzy v roku 2017 vyplynulo, že uplynie až 104 dní, pokým zákazník po svojom prvom nákupe na e-shope Popradské.sk zrealizuje ďalší nákup. Pre zníženie počtu dní medzi prvým a druhým nákupom sme vyvinuli personalizované newslettere, ktoré zákazníkom pripomenú, že zásoby kávy a čaju z ich posledného nákupu sa možno už minuli a je ich potrebné doplniť. Zároveň ich touto formou informujeme aj o novinkách v e-shope. V decembri 2017 sme odoslali prvé 2 automatizované newslettere. Po viacerých iteráciách sa nám vďaka tejto taktike podarilo znížiť dobu medzi 2 nákupmi z pôvodných 104 dní na 33 dní. Investícia do automatizácie newsletterov získala návratnosť hneď po prvom mesiaci a dnes tento kanál konzistentne tvorí 5% mesačných tržieb e-shopu pri investícii 0 eur počas posledných 20 mesiacov. Po rozbehnutí e-shopu sme si z Basta Digital začali spoločne definovať ročné cieľové tržby, ktoré chceme dosahovať. Tieto ciele nie sú však tvorené iba tak na základe našich pocitov, ale vychádzajú z reálnych dát o e-shope a jeho tržbách aj s ohľadom na sezonalitu predaja. Basta Digital pre nás pripravuje ročné a mesačné predpovede tržieb, na základe ktorých následne vyhodnocujeme úspešnosť marketingových aktivít a spolupráce. Z Basta Digital sme si sadli hneď na začiatku. Je to výborná partia mladých ľudí, ktorí rozumejú svojej práci. Je radosť s nimi spolupracovať na všetkých projektoch, pretože vždy vieme, že spolu dojdeme k tomuto cieľu. Ak vás zaujala táto prípadová štúdia a výsledky, ktoré dosahujeme spoločne s Popradské, tak si pozrite ďalšie ukážky našich spoluprác tu.